svoju hlavnú prednášku som spracoval v dvoch témach, aby to bolo trošku záživnejšie aj pre vás. Prvá téma sa volá nástrahy určovania konštitúcií dotazníkovou metódou. A druhá téma, tu som nazval múdrosť indických rišijov versus nafúkanosť bruselských byrokratov. Nie sú to politické témy, sú to ajurvédske témy. Takže poďme k tej prvej prednáške. Budúci týždeň v stredu mi odovzdá môj potenciálny zaťko taký malý program, ktorý som sa chystal budúci týždeň vám odprezentovať, keďže som bol v tom, že tie skúšky sú až budúci týždeň. Takže teraz trošku zaimprovizujem, ale pravdepodobne potom v septembri, keď sa stretneme, tak vám môžem v prípade zájmu niečo také poskytnúť. Keď som prvýkrát prišiel vlastne na kurz Ayurvedy Tuna s cieľom zoznámiť sa bližšie s tým, o čom som len čítaval, tak na tej prvej prednáške, ktorú sme mali, bolo to asi o pol jedenástej, si pamätám tú chvíľu, som tu sedel a Pavel stál tu, rečnil a tu na odtiaľto proste prišiel taký viditeľný nejaký impuls, ktorý mi povedal, že Ayurveda je to práve pre mňa. A odvtedy som tú Ayurvedu sa snažil uchopiť tak, že to nie je len nejaký kurz, ktorého som sa zúčastnil, ktorý možno nepoužijem, ale že to je vec, ktorej sa mi spája veľmi veľa z toho, čo ja som a toho, čo chcem, aby som bol a žiaľ aj toho, čo ja nie som. Napríklad odpadnutie, keď vidím krv. Rozmýšľal som, aj celá rodina sa mi smiala, ako chceš byť ayurvédsky terapeut, keď vidíš krv a je ti zle. A povedal som si, to je výzva, v ayurvede sa s krvou nerobí, robí sa zo stolicou a s močom, to prežijem, to nie je také strašné ako krv. A ponoril som sa do toho. Začal som absorbovať všetky informácie, ktoré odzneli na školeniach, študoval som si doma veci a zastal som na takom bode, že keď chcem naozaj pomôcť človeku, musím ho zdiagnostikovať, musím vedieť, aká je konštitúcia, aby som vedel určiť odchýlky od jeho konštitúcie, od jeho prakrty. Prakrty je konštitúcia, s ktorou sa narodíme, ktorá je nám daná od rodičov, od priestoru a času, v ktorom sa rodíme a ktorú si nesieme celý život. A vykrty je vlastne nejaký súčasný stav, je to odchýlka od tej pôvodnej konštitúcie. Konštitúcia to sú určité energie a nastavenia, ktoré máme v tele, ktoré sú v nejakom pomere. Ayurveda to volá dóša a tieto dóše, tieto regulátory sú namiešané v každom z nás v nejakom pomere. To, že som sa zastavil a zameral na otázky diagnostiky, má veľký význam, všeobecný aj osobný. Všeobecný preto, lebo stanoviť správnu liečbu bez správnej diagnostiky sa nedá. Je to cesta pokus, omyl a naopak dá sa poškodiť človeku. A aj preto, lebo dosiaľ som bol troch ayurvédskych terapeutov a som šťastný majiteľ troch informácií o stave mojej prakrty, troch odlišných informácií a teraz sa teším na doktorku Ziskovú, že si do zbierky zaradím štvrtý. A tak som sa rozhodol, že sa tejto témy zmocním a proste idem si to zistiť, ako to naozaj je. Nie je to jednoduché, keď človek absolvuje 9 seminárov, 9 víkendov, ale z vedomostí, ktoré získam, si to dávam dokopy. Bol som pred minulý týždeň, alebo minulú ayurvedu som prišiel tak neskôr, a bol som na stretnutí vo Viedni s jedným človekom, ktorý sa volá profesor Sardešmuk. Je to takmer 70-ročný profesor, ktorý je ayurvédsky lekár, je z dynastie alebo z rodiny Vaidyov, tradičných lekárov ayurvédskych, 14 generácií. Ako náhle má
otec synov alebo dcery, sú z nich ajurvedskí lekári. A takisto tento profesor Sardešmuk má dvoch synov, ktorí sú tiež ajurvedskí lekári. Chodí do Viedne dvakrát do roka, je veľká kapacita, má cenu prezidenta indického, je dekán ajurvedskej fakulty, je majiteľ ajurvedskej kliniky, je to veľmi múdry človek. V rozhovoroch mi povedal, že má skončenú klasickú medicínu, má ajurvedu skončenú, ale najviac, čo sa kedy naučil, bolo od svojho otca, ktorý ho učil od 8 rokov pulzovú diagnostiku. A bol som teda u tohto človeka, aj zo zvedavosti, aj som sa bol dať prezrieť a vyšetriť. Napísal som mu dátum narodenia, moje meno na papierik, pozdravil ho, on sa mi poklonil, ja jemu. Podľa krásnej procedúry vznikla nádherná harmónia, sympatia. Chytil mi ruku, odmeral mi puls a začal mi hovoriť od A do Z všetky moje neduhy a choroby mojho otca. Podobnú konštitúciu mám. Porozprával mi detaily, nejdem teraz zaťažovať, nie je to dôležité pre túto prednášku, a hovorím mu, pán profesor, no aká som konštitúcia, ako mám prakrty, aby som sa blízol tým sanskritským slovom. A tento 70-ročný muž, 14. generácia ajurvedských terapeutov, to mi povedali, ja neviem, to vám neviem takto stanoviť. Ja hovorím, akože neviete. My sme sa to učili na sobotu, nedelu, keď dáte ruku, ja vám poviem, aká ste prakrty, so smiechom. Ale sa nezasmial, neviem, čo. Možno pre tú angličtinu, to je ešte perlička, že on rozprával po anglicky. Bola tam tlmočnícka, ktorá rozprávala po anglicky a ja rozprávam po anglicky. Jako takú angličtinu, aby som sa dohodol. No a tá tlmočnícka tlmočila z jeho angličtiny do mojej. Všetci sme sa rozprávali po anglicky, ale on to krásnou indickou, ktorú poznáte určite z tých všelijakých youtubeovských videí. No, on mi povedal, ale na stanovenie prirodzenosti to musíte prísť k mne, to je také 2-3 dní skúmaní. Tak to ma úplne zneistilo. Keď mi takáto kapacita povie to, čo som v rodine machroval s pulzovou diagnostikou, no bocem, ty si váta typická a tak ďalej, tak som zneistil, ale o to viac som sa rozhodol preskúmať tento celý fenomén a naučiť sa stanovať diagnózu naozaj, aby som ľuďom neublížil, nepoškodil, ale pomohol. V ajurvéde rozoznávajú odborníci rôzne kombinácie a rôzny počet typov týchto kombinácií. Mne sa páči najviac také rozdelenie na tých 10 typov tých kombinácií, a to je, povedal by som, prevládajúca váta, prevládajúca pita, prevládajúca kafa. Potom stav, keď sú všetky regulátory takmer rovnaké, veľmi vzácny. A potom sú dvojice regulátorov, kde jeden má trošku väčšiu silu a trošku väčšiu vodcovskú úlohu ako ten druhý, a ako je napríklad váta pita, pita kafa, váta kafa, kafa pita, kafa váta, pita váta. To sú najobvyklejšie možnosti. Je pravdou, že väčšina z nich sa vyskytuje veľmi zriedka a je pravdou, že ľudia, s ktorými ja som zatiaľ, ktorým som sa pokúšal stanovovať teda ich prakrty s cieľom stanoviť odchýlky a pomôcť im nejakým receptom na životosprávu, boli kombinácie váta pita, pita váta alebo pita kafa. A podľa zemepisných šírok, ktorých sme, keď tu nafúka ten vietor, keď sú zmeny ročného období, tak je to tak aj v Československu sa vyskytuje vlastne väčšinou takéto kombinácie ľudí. Ajurveda na stanovenie prakrty a vykrty používa nejaké metódy, ako sú darshanam, sparshanam, prashanam, ale v podstate ide o celkový pohľad na pacienta. Už keď vchádza do miestnosti, ajurvedský terapeut bez toho, aby pacient vedel, diagnostikuje toho človeka z jeho prejavov, z toho, čo vidí, z toho, čo počuje. Potom sa ho dotýka, robí mu pulzovú diagnostiku, vyšetruje mu zrak, oči, jazyk a potom mu dáva rad otázok s cieľom celkovú anamnézu zostaviť s tým, čo ho trápilo, na aké choroby trpel, aké má dedičné
vlastnosti a čo všetko by mohlo ovplyvniť jeho súčasný zdravotný stav. A tieto typy metód zisťovania prakrty a vykrty sa v Európe a v Amerike používajú vo forme dotazníkov. Ajurvedskí terapeuti začali používať internet a sformulovali toto poznanie do série otázok, ktoré sú pouverejňované na weboch týchto terapeutov, ktoré sa môžete dočítať skoro v každej ajurvedskej knižke, ktorá je vydaná u nás. A funguje to tak, že v krátkosti vysvetlia ľuďom tridošický systém a potom jednoduchými otázkami pokúšajú sa, aby ten človek na ne odpovedal, čítajú body a podľa toho, v ktorom stĺpci má najviac zakružkovaných odpovedí, sa môže ten dotyčný, ktorého zaujíma ajurveda, alebo ktorý chce zistiť o sebe, o svojich problémoch nejaké informácie, alebo z druhej strany ajurvedský terapeut, ktorý chce nalákať toho človeka na poznanie ajurvedy a na ajurvedu ako takú, sa dostanú do situácie, že zodpovedajú dotazníky a majú pocit, že je stanovená diagnóza. Presne takto som postupoval aj ja. Žoč vo mne sa veľmi potešila, že existuje nejaký nástroj na zosystematizovanie tých všetkých vedomostí, ktorými nás Pavel prekvapoval, a keď sa mi už zdalo, že som niečo pochopil, zase povedal niečo nové, čo rozbilo to, čo som pochopil, lebo sa to v kontexte širšieho poznania javilo úplne inak. A keď som pochopil to, čo rozbilo to, čo som predtým pochopil, zase povedal niečo iné. A keď sa zdalo, že som si to naštudoval, povedal, že sú výnimky a kombinácie, ktoré sa budeme učiť v druhom ročníku, ale nezdal som sa a s tým dotazníkom som začal bojovať. Čo som zistil? Dotazník má svoje dobré a zlé stránky. Je to nástroj, ktorým sa dá začať. Čaraka by sa v hrobe obracal, keby vedel, že my, čerství ajurvedskí odchovanci, chceme stanovovať s dotazníkom uverejneným na internete nejakú prakrty alebo vykrty človeka. Ale berme, že to je prechodný stav z hľadiska vedomosti, ktoré máme, je to nástroj. Dotazník je nástroj, ktorý si myslím, že je treba používať, ktorý pomáha a ktorému treba ale rozumieť. To dobré na dotazníku, čo odporúčam, je, že núti sa zamyslieť. V tom dotazníku sú nejaké charakteristiky fyzického tela, fyziológie fyzického tela a správania a prežívania emócií. Je to pomerne široký záber na to, aby sa dal človek posúdiť a hlavne, aby viedol terapeuta alebo terapeuta začiatočníka môjho typu nejakým smerom, aby sa k niečomu dopracoval a na niečo nezabudol. Verím, že machri terapeuti vedia pohľadom puzzle diagnostikou veľmi rýchlo zhodnotiť človeka, ale na druhej strane ma mýli to, čo povedal ten profesor Sardešmuk, že to nie je také jednoduché a že to vyžaduje hlbšie pozorovanie. A ešte sa ma aj pýtal, že na čo mi to je vedieť, keď som tu prišiel preto, že ma niečo trápi a že mne treba vlastne odchýlku a diagnózu stanoviť. Dotazníky sa väčšinou skladajú, buď sú štrukturované, alebo sú náhodne rozhádzané a skladajú sa z nejakých častí. Väčšinou je pokus písať ich tak, aby bežní ľudia porozumeli otázkam, ktoré sú v tom dotazníku, aby sa dalo jednoznačne na tieto otázky odpovedať. Tie lepšie dotazníky umožňujú ľuďom odpovedať aj na niekoľko odpovedí, to znamená, že jedna otázka môže mať správne aj niekoľko odpovedí, aby ich to nemýlilo, alebo umožňujú neodpovedať na žiadnu, keď človek nie si je istý. Dotazníky väčšinou, tie, ktoré sú štrukturované, začínajú tým, že je v nich opis zrejmých fyzikálnych vlastností, ktoré je pomerne ľahko posúdiť pohľadom. Ako je výška postavy, telesná stavba, váha, tvár, črty tváre, končatiny, ich tvar,
a potom niektoré výrazné charakteristické vlastnosti, ktoré jednoznačne pomôžu stanoviť tú diagnózu a vedú toho terapeuta k správnemu stanoveniu diagnózy. Tu chcem ešte podotknúť, že je veľký rozdiel, či s dotazníkom pracuje terapeut alebo klient. Poviem aký. Terapeut je oboznámený s tým dotazníkom a z hľadiska vedomostí, ktoré už aj Ayurvede má, rozumie, k čomu tieto otázky smerujú, rozumie tomu autorovi, kto ich formuloval, nie je to už kdokoľvek, prečo ich takto formuloval a zároveň dokáže pohľadom zhodnotiť, či odpoveď toho klienta, ktorého povedzme prvýkrát vidí na proste pri stanovení diagnózy, zodpovedá tomu zámeru, ktorý v tej otázke je položený. Pokiaľ si dotazník robí klient alebo záujemca o Ayurvedu, tam dostávame iné výsledky z dôvodov, ktoré poviem na záver. Takže také základné vlastnosti fyzického tela, ako sú kĺby, vlasy, zuby, pokožka, jazyk, farba jazyka, dajú sa považovať za veľmi za relevantné, s tým, že ako som povedal, málo kedy sa vyskytuje človek, ktorého dóše sú v takom pomere, že je jedna vedúca. Tento dotazník je stavaný tak, a dôsledky, ktoré z neho vyplývajú, sú stavané tak, že človek sa poteší, hurá, tak najviac vodu mi vyšlo na prvom stĺpčeku, ktorý sa volá váta alebo vietor, tak teraz už presne viem, čo je so mnou, jasné, som vietor, idem sa stravovať ako vietor, obliekať ako vietor, saunovať ako vietor a tak ďalej. Ale problém je oveľa, oveľa zložitejší. K tomu dotazníku. Po fyzickom tele sú otázky, ktoré tiež napovedajú, typu ako reagujem na počasie, ktorý typ počasia mi vyhovuje. Toto hodnotím pomerne vysoko, tento typ otázok môže nasmerovať nás, terapeutov, začiatočníkov, do správnej časti diagnózy daného človeka. Dispozíciu k chorobám. Každý, kto už má niečo odžité, cíti, že má nejaké dispozície, cíti, že choroby sa mu opakujú s nejakou pravidelnosťou alebo nepravidelnosťou, vzhľadom na ročné obdobia alebo iné nevysvetliteľné dôvody, pre neho nevysvetliteľné dôvody. A toto všetko sú veľmi cenné indície pre nás, terapeutov. Potom sú otázky, ktoré súvisia s prežívaním emócií a strávením podnetov, ktoré prichádzajú do nášho tela emočného. A o určitých charakterových vlastnostiach. Tu už prichádzame na takú vratku plochu, pretože je to citlivá téma z niekoľkých dôvodov. Charakterové vlastnosti klienta, ktorý príde, neposúdime na pohovore. Celistvo určite nie. Lehota, ktorú na to máme, nie je dostatočná na to, ani jeho otvorenosť, jeho ostých, jeho zábrany neumožňujú posúdiť tieto charakterové vlastnosti. Tu možno treba toho klienta involvovať do hlbšej spolupráce a požiadať ho odstrániť prekážky na to, aby pravdivo nám pomohol a uviedol svoje vlastnosti. Niektoré charakterové, ktoré nám dajú indíciu k tomu, aby sme stanovili správne jeho prakrty a správne jeho vykrty. Hej. Narážame tu napríklad na slovo sebavedomie. Hej. Tam už prichádzame na sebahodnotenie toho klienta. Reakcie na zmeny. Duševné vlastnosti. Čiže k tomuto dotazníku nejdem sa veľmi rozširovať. Mám správny taký dotazník, ktorý som plánoval nejakým spôsobom odprezentovať, kde som sa pokúsil prefiltrovať všetky dotazníky, ktoré som našiel na weboch kolegov, na weboch profikov, všetky komerčné dotazníky, ktoré tam boli len preto, aby ukázali ľuďom, že je nejaká váta, pita, kafa, dotazníky, ktoré sme dostali my na školení a dotazníky, ktoré som vylepšil, aspoň dúfam, že som ich vylepšil, praktickou prácou s klientami a s odpovediami, ktoré mi od nich prichádzali. Takže, keby som mal zhrnúť pozitíva tohto dotazníka, je treba sa sústrediť na podstatné a nezameniteľné časti, na indície, ako sú teplé ruky, studené ruky, hnačka, zápcha, stolica, hneď ráno, nepravidelná. Pre nás ayurvedských terapeutov indície veľmi významné.
a všelijaké jiné indicie, jako jsou vrásky, alebo mám taký partnerský vzťah, hej, alebo puls, jeho frekvencia, by som z týchto dotazníkov vylúčil, lebo vplýva na správnu odpoveď a na to, kam smeruje terapeut, veľmi veľa vedľajších okolností, trénovanosť, vek a tak ďalej, ktoré nemusíme vždy správne vyhodnotiť. Či berieme lieky, ako sme mali minulosť. Ja napríklad vždy u terapeuta, u zubára, lebo som bol v detstve často chorý, mám pulzovú frekvenciu takú, že by mi stanovili neviem čo, ruky mám vždy studené, lebo mám strach, čo sa zistí alebo nezistí. A prežívam návštevu terapeuta alebo lekára vždy takýmto rovnakým spôsobom a mohlo by to viesť aj k nejakým stanoveniu niečoho, čo nie je úplne pravdivé. Takže dotazník áno. Každý terapeut by, začínajúci terapeut, lebo myslím, že profíci to nejako nepoužívajú, by mohol zostaviť si svoj dotazník. Je to vynikajúca vec ako výuková metóda, ako prostriedok na zopakovanie si prejavov dôž v ľudskom tele, v správaní, v emóciách. Nejaký rýchly, aby nebol unavujúci a hlavne, a to je najdôležitejšie, dotazník robiť terapeutom, nie klientom. Nástrahy a rizika dotazníku sú nasledovné. Pri vyplňovaní dotazníku u klienta v častiach, ktoré nevie posúdiť terapeut, ako je napríklad sexualita, alebo vnútorné vlastnosti, alebo reakcia na zvonenie mobilného telefónu, ktoré je dosť dobrý ukazovateľ, treba involvovať toho klienta. Najhorší spôsob, ktorý som vyskúšal, ako stanoviť diagnózu, ktorá sa naprosto odlišuje od pravdy, je to, že som dotazník dal, vyplň si a pošli mi. Táto cesta nevedie nikam z viacerých dôvodov. Pracuje ego. Ego u toho klienta vidí samo seba lepšie. Ktorá dáma, hlavne mladá dáma, pravdivo zakružkuje do dotazníku nos skobovitý, typický pre vietor, potenie so zápachom, plyny páchnúce, oči pichľavé malé, sexualita veľká žiadostivosť, ale malá výkonnosť. Zistil som, že takáto cesta nevedie. Toto ego pracuje, ale formou otázok, spôsobom, ako ich položíme a navodením dôveryhodnej priateľskej atmosféry na to vyšetrení sa dá. Dá sa veľa urobiť. Aj mne sa podarilo prinútiť nejakým vtipom a predovšetkým tým, že som poukázal na svoje charakteristické viditeľné vlastnosti, tak sa potom prelomili ľady. Druhá vec, pre ktorú klienti niecelkom pravdivo reagujú, je, že sa sami nedostatočne poznajú. Nezamýšľajú sa nad sebou. Odpovede, ktoré dávajú do dotazníka, sú zmesou naozaj ich prirodzenosti a naozaj ich rozhádzanosti, čiže vykrty, na ktorú si už zvykli. So svojimi problémami sa ľudia často stotožnia, vedia s nimi žiť, považujú ich za normálnu súčasť života, dokonca za normálne. Zo stretnutí často viete, ako sa máš, a vieš, je to už tak, pomaličky to doklepené. A nevedia rozlíšiť vykrty od prakrty, nevedia rozlíšiť nejaký stav, ktorý je dočasný, alebo možno aj trvalejší u tých klientov, ale nie je ich prirodzenosť. Preto je veľmi dôležité formulovať tieto otázky tak, že badáte v poslednej dobe zmeny také a také, alebo stáva sa vám v poslednej dobe, alebo aká je vaša v poslednej dobe, aký je ten a ten prejav v poslednej dobe. Je treba tieto odpovede od klientov prefiltrovať cez naše poznanie ajurvédy, aby sme vytiahli tú esenciu z tých odpovedí. Ďalším dôvodom, prečo je nebezpečné a prečo netreba úplne brať do úvahy odpovede, ktoré nám klienti formou dotazníku poskytnú, je, že nerozumejú otázke.
Na školení sme mali informáciu, že 6% človek pochopí z toho, čo sa chcem opýtať, informácií zakódovanej v texte, ktorá je podaná ešte k tomu písomnou podobou. A ostatné percenta informácií bere z ďalších vnemov, ako je reč, tón hlasu, pohyb, celková situácia a ďalšie veci, ktoré sa spájajú. A pre takéto nízke percento nie je v stave vždy celkom správne pochopiť otázku. Preto pri formulovaní tých otázok je treba postupovať s maximálnou obozretnosťou a formulovať jednoducho a v počte, ktorý neunaví klienta, nerozbije jeho koncentráciu. Naviac veľa ľudí dneska je vzdelaných. Dneska ľudia googlujú, surfujú o alternatívnych metodách, vedia dosť a spájajú si svoje odpovede s negatívnym ponímaním niektorých dož, takže sa podvedome vyhýbajú pravdivým odpovediam na to, aby nevyzneli, že sú cholerické váty, alebo že sú cholerické pity, alebo že sú chaotické váty, alebo že sú nejaké lenivé kafe. Takže môj záver, ktorý v tejto časti prednášky by som chcel podať k dotazníkom, je taký. Stanovenie prakrty a vykrty. Ajurveda má rozpracované. Ja som sa zameral na túto jednu časť. Nie je zmyslom tejto prednášky povedať, ako naozaj stanoviť prakrty a vykrty. Zmyslom je povedať, že tí, čo používajú metódu dotazníka, či keď budeme vykonávať našu prax a si ho dáme na webku, aby sme ľudí dostali, aby ľudia pochopili. Z komerčného pohľadu je dôležité to, že ľudia pochopia z týchto dotazníkov, aha, tak nie všetci sme rovnakí ako u lekára. Aha, takže preto sú takéto prípravky a z určitého komerčného je dobre, aha, tak ja musím sa ísť z toho terapeuta opýtať, čo vlastne som, aby mi poskytol terapiu, bylinku, alebo masáž, alebo olej, ten, ktorý prislúcha mne. Čiže z tohto pohľadu dotazníky hrajú výbornú úlohu v našej budúcej praxi, lebo my potrebujeme klientov, ktorí sa ideme profesionálne a vedú zaoberať a ako nováčkovia ešte neznámi, okrem Pavla, ktorý nemá problém, lebo toľko ľudí sa mu cez ten obchodík premelie, tak myslím, v takom bežnom živote nie je úplne jednoduché rozhlásiť, aha, som tu, som ajurved, poďte ku mne, nevám pomáhať. Čiže v tomto slova zmysle alebo v ponímaní má dotazník veľmi dobrú komerčnú úlohu. Ale vyhodnocovať otázky priamo, robiť dotazník priamo s klientom, vysvetliť mu jasne odpovede a zakružkovať, keď má klientka skobovitý nos a malé pichľavé oči, pravdivú odpoveď. To by som chcel povedať na záver. My, začiatočníci, sme vyzbrojení jednou veľmi dôležitou, ale zároveň nebezpečnou vlastnosťou a tá sa volá odvaha neinformovaného. Čím menej vieme, tým sa nám zdajú veci jednoduchšie. Týka sa to všetkých oblastí života. Poviem to napríklad výchovy detí. Keď som mal 25-ročný prvé dieťa a potom do 30-ky druhé, tak sa mi to zdalo náramne jednoduché. Pretože stačilo mi naučiť deti to, čo robím ja, lebo to, čo robím ja, je samozrejme správne a keď to budú robiť deti, budú to robiť správne. Takto som vychoval svoje prvé deti a keď som sa neskôr cez jogu a ďalšie veci zoznámil s vecami, že existuje nejaká dharma, že existuje karma, že existujú bloky, ktoré kineziológia odblokuje, aby dospeláci žili šťastným život a že 99% týchto blokov spôsobili rodičia svojim deťom vedome alebo nevedome, tak som sa vystrašil. Dostal som druhú šancu vychovať znovu deti v mojom živote, pretože to je tiež charakteristika váty a som z toho pokakaný. Sústredil som sa na to, aby som ich čo najmenej dogniavil a zdegeneroval a obmedzil a sústredil som sa na to, aby sa mohli čo najviac prejaviť ako osoby oni. Aby som ich čo najmenej dobabral. A toto odporúčam aj v ajurvéde. Ľudské telo s pomocou síl, ktoré sú okolo nás, sa dokáže dostať do zdravia a je dôležité, aby sme my ľudia mu v tom čo najmenej bránili.
To by som chcel povedať na záver tejto prednášky.